Tak vítajte. Momentálne sa nachádzame v Hamiltone, ja som Boris B, to je Feed Magazín a práve pre vás točíme posledný bonusový diel o chrbte. Ale keďže je to úplne posledný diel a nenatočíme vám už žiadny ďalší, aj keby ste nás vytlieskali, ani keby hocičo, tak už by sa aj patrilo si povedať, že čo je to vlastne ten funkčný tréning. Tak veľa ľudí si zamieňa funkčný tréning s balančným tréningom alebo s rôznymi formami kruhových tréningov, s rôznymi pomôckami a okrem toho, že je to trendy a že je to momentálne v móde, je to hit, tak funkčný tréning je hlavne pre každého rozdielna záležitosť. Skrátka pre hokejistu, ktorý robí jednostranný šport, bude funkčný tréning vyzerať úplne ináč ako pre tenistu alebo pre obyčajného cvičenca, ktorý si dojde zacvičiť do posilky a nechce sa tam zrúbať a zničiť si kríže. Takže, vec sa má tak, že funkčný tréning sa nedá špecifikovať úplne, ale my sme vám sa snažili ukázať nejaké nové typy a veci aj na tých balančných pomockách a hlavne vysvetľovať techniku a niečo sa poučiť. Zároveň, aby to bolo trochu vtipné, čo sa nám možno podarilo, a možno ne. No a tým pádom dúfame, že sme vás obohatili. A teraz už sa poďme venovať tomu poslednému dielu. Ako ste vedeli, tak bude to dnes chrbát. Vítajte tu, ja si jedna zatiaľ kávičku, po kavičke, keďže kávu nepijem, ideme hneď cvičiť. Čau. No vítaj, Sevas, posledný raz, ešte raz, na teraz. No, čím by sme začali tréning chrbta, ako s hybmi? Zhyby sú základný cvik, veľmi funkčný, treba ho vedieť dobre robiť. Je tam opäť kopec variácií, ako pri väčšine cvikov, polohami lakťov a nôh môžeš teda zapájať iné svalové štruktúry, či už seraty alebo viac latissimi, bicepsy, predlaktia. Je to len na tebe. Najlepšie je to kombinovať, či už uchopy supinovaný alebo pronovaný, teda uchop ruky takto, alebo naopak, alebo neutrálny uchop. Takisto ja využívam vždycky, ako som začal prvú sériu zhybov len tak voľno, také dynamickejšie, potom si dám hneď nejakú váhu 20-30 kg, je to len na tebe, proste koľko zvládneš a keď zvládneš svoje vlastné telo, tak dáš samozrejme iba vlastné telo. Potom idú takéto série, ako som ukazoval, kde zapojíš vo vrcholnej kontrakcii na pár sekúnd latissimi k sebe a púšťaš pomaly negatívne opakovanie. Toto sú zhyby na TRX-kách, výborný cvik, nemáš tam fixnuté ruky a teda úchop, zapájaš tam stabilizačné svaly, máš takto nohy vpredu, my to voláme, že turecký sed alebo na babatko, a alebo ich môžeme mať takto a toto je verzia pre teda menej zdatných. Výborný cvik, opäť variácia zhybov, určite to niekedy zapoj. Teraz som vybral jednoručky s kettlebellmi, je to náhrada vlastne príťahov veľkej činky, ja robím aj príťahy kettlebellov obojručne v predklone, skombinované často s mŕtvými ťahmi v dvojserii s tými kettlebellmi, takže ja som vybral teraz toto a tuto ti ukážem vlastne príťahy veľkej činky v multiprese. Aj multipres vie byť dobrá pomocka na tréning, ktorý môže byť funkčný. Tuto som v celkom veľkom predklone, čiže absolútne precitujem vnútro. Sorry, Bobo, no tak... No a hĺbku chrbta, na šírku sú hlavne zhyby. No tak toto je mŕtvý ťah, jeden z tých najzákladnejších cvíkov, treba ho cvičiť stále, cvičia ho aj s kettlebellmi, kde máš výhodu, alebo s jednoručkami, kde máš výhodu, už nemáš protrakcii ramena, snaž sa mať takto vystretý chrbát, nezakláňaj sa úplne dozadu, je to o to väčšia záťaž na medzistavce, platničky a stavce samotné.
treba mať vždy fixnutý spodný chrbát, aby si to nepúšťal cez one, aby si potom nehľadal po fitku svojej one platničky, jak ti vystrela. No, takže určite zo pár sérií mŕtvych ťahov vždycky zárať, alebo raz za týždeň, alebo raz za dva týždeň. No toto som vybral opäť sťahovanie kladky, ale sťahuješ s takýmto nastavcom, takýmto večkom, a je to tiež variácia, treba to meniť. Vybral som tento, lebo častokrát to nevydávam a je to škoda, pretože môžeš takto pekne vysierať tie laty, si mi strečovať, ich dávať dopredu lakte, zapájať ceraty, takže takisto výborný cvik, opäť je to síce aj na šírku chrbta, ale aj na hrúbku a teda na komplexný rozvoj. No a aby sme nezabudli, tak na chrbte sa nachádzajú aj rotátory, spriamovače, patria ku chrbtu takisto ako kompletný tréning, ich treba precvičovať. Ja používam toto TRX RIP, sa to volá, môžeš to robiť ako sekera alebo ako hokejkou, keby si robil, kombinovať to spolu alebo takto rovno, môžeš meniť úchopy, supinovaný, pronovaný, takže je to len na tebe. Zapájaš tam samozrejme aj brucho, hlavne bočaky, takže opäť je to komplexný cvik. Nemôžeš projít má roku. Gandalf, no tie rotátory moc nevyužívame, kedy si sa sekalo drevo a kosila sa tráva, teraz to robia už mašiny, takže sú trošku podceňované. No toto je takisto výborný cvik na chrbát, určite ho zaraď, má kopec variácií, takže výborný, fakt funkčný. Stopni to, stop, počuň, čo je, no. Tak videoséria Funkčný tréning by Boris B sa nám skončila. Ja sa veľmi teším, že sme opäť priniesli niečo nové, čo sme doteraz nerobili. Som rád, že sme mali celkom pozitívne komentáre. Niektorí z vás chceli vidieť viacej mňa, ale ja sa teším, že nie len ja som bol na obrazovkách Fitmagazínu, ale aj Boris, a myslím si, že to zvládol veľmi dobre. Bolo to perfektné a veľmi dobre sa nám spolu robilo. Dúfam, že ste to cítili. Ja som hlavne veľmi rád, že ste nám zostali väčšina až do konca série verní, že sme mali stále dobré ohlasy, že sme mali veľa videní, že sme mali príjemné komenty, vždy nás to hnalo dopredu. Dúfam, že nám ostanete verní aj ďalej, lebo pre vás chystáme všelijaké nové veci. Všelijaké dobroty. Leto sa skončilo a je tu september, čo znamená, že máme výročie, a tento rok máme okrúhle výročie, 5. rok Fitmagazínu, veľmi sa z toho tešíme a určite nekončíme, chceme ďalej pokračovať a chceme stále robiť niečo nové, nielen jak Vali Hora cvičí. Takže dúfam, že sa máte na čo tešiť, urobíme všetko preto, aby sa vám oplatilo nás sledovať, tak ako doteraz. Ak máte na nás ešte nejaké dotazy alebo chceli by ste nás inšpirovať niečom, kľudne nám píšte komenty alebo nás nejakým spôsobom kontaktujte, či už cez Fitmagazín alebo cez Facebook. My sme tu vždy pre vás. Ja sa chcem ešte poďakovať môjmu fitness centru Hamiltonu, že sme to tu mohli natočiť celé a že to tu vzniklo. Ďakujem Valihorovi, že som chodil za mnou veľmi pravidelne. A čo ešte, okrem toho, že sme vám už poďakovali, tak vlastne, jak to hovoria tie misky vlastne, komu ďakujú oni, okrem toho, že chcú ten svetový mier, no? A ďakujú rodičom, babke, detkovi. To áno, brat, máš sestru? Mám sestru. Tak ja ďakujem Borisovej sestre. Čo máš moje segre? A nezabúdajte, my sme Fitmagazín a nikto nás nezastaví. To sme sa moc akože netrafili. Ešte raz, 3, 2, 1. Nikto nás nezastaví. Čau. To už bolo lepšie.